Pavol Smolár. Skúsený hráč, to je Tatran Liptovská Teplička, narodený 22.12.1975 v Poprade. Je ženatý a spolu s manželkou Jankou vychovávajú 2 chlapcov. Od žiackého veku pôsobí v klube Liptovská Teplička a 2 sezóny strávil v ŠK Štrba. Medzi jeho doterajších trénerov patria páni Janík, Kundis a Sabo. Za najväčší úspech považuje to, že bol vybraný do 11-ky roka 2013. Veľmi rád si pochutná na všetkom, čo je z mesa a zaleje to dobrým pivkom. Medzi jeho záľuby patria lyžovanie, plávanie, ale najmä futbal. Ak mu zdravotný stav a pracovné povinnosti dovolia, tak by chcel ešte nejaký ten rôčik pôsobiť ako aktívny hráč. Počet získaných hlasov 12.